Zdravím vás, môj milí priaznivci. Pani mi napísala, že čo znamená z pohľadu etikoterapie, keď v priebehu dvoch mesiacov je dvakrát praskla šílka na ľavom oku. V prvom rade poďme sa pozrieť na to, že ako to vôbec funguje, čo je tá príčina. A potom prejdeme aj na tú etikoterapiu, ktorá môže mať súvisť a nemusí mať súvisť s týmto problémom. Vývodom pečenie sú oči. Pečenie zásobáreň krvi. Takže pečeň uchová, uskladňuje krv. Keď nemá dostatok krvi k dispozícii, tak v prvom rade bude zásobovať životne dôležité orgány. A na tie mikrocievy, na tie vlásočnice už nebude mať dostatok krvi tej výživy. To znamená, tam už nepošle dostatok krvi, lebo nemá toľko k dispozícii. A teraz sú dve príčiny. Poďme na tú etikoterapiu. Možno, že vás niekto nahneval. Na niekoho ste sa nahnevali. Niekto vás vytočil. A v tom oku vznikol nadmerný oheň a z toho vám tá žilka praskla. Stále sme pri tom, že keby ste mali dostatok krvi v pečení, tak tento problém by vôbec nemusel nastať. Alebo je tu druhá varianta a to, že ste po volákom operačnom chirurgickom zákroku prekonali ste voľaké zápalové ochorenie, čo vás vyčerpalo, preto nemáte dostatok krvi k dispozícii. A to už s to etikoterapiou až tak nesúvisí. Fyzicky tú krv treba doplniť. Číňania liečia rovný s rovným. Ako homeopatikum používajú pečeň. Kuraciu, zajačiu, pece, pečeň alebo morčaciu, to je jedno. Ale samozrejme nie vyprážanú, alebo pečenú, ale dusenú. Preto, lebo tam, kde nie sú tekutiny, tak to vám krv nevyrobí. Nemali by ste zabudnúť napríklad na čučoriedky. Na e, brúsnice. Na žihlavu, na drobné bobulovité ovocie ešte, ako sú maliny, černice, ktoré sú výborné na krvotvorbu, takisto je granatové jablko, malý kúsok kvalitného mesa a obiloviny. Ryža napríklad tiež podporuje tvorbu krvi. A s čajou by som vám ešte spomenula okrem tej žihlavy aj jedlu chryzanténu, ktorá je tonikum pre pečeň. A takéto videá, a nielen takéto, ale oveľa, oveľa viac, napríklad orgánové hodiny, ktorý orgán máte oslabený napríklad v tomto mesiaci, recepty, ako vyživiť tú pečeň. Rady sú tam, rady na zlato, pre starších, pre mamičky, príbehy zo života, videá, je tam strašne veľa videí, nájdete na novom portáli www.herohero.co lomítko ozdravy s hajnalkou. Doteraz sme mali na rôznych portáloch rôzne videá, informačné uh, kurzy a ja neviem, čo všetko sme, som ponúkala. Teraz všetko toto nájdete na jednom jedinom mieste. A cena 6 eur mesačne. Už teraz tam máte k dispozícii, ja neviem, možno vyše 100 videí a písomných vecí, písomného materiálu. A každý deň sa tu doplňuje. Takže ja sa s vami teším a vidíme sa na novom portáli Hero Hero. Ja vás tam srdečne privítam. Ahojte.